No konečne som tu tým autom. Tam dokonca aj ľudia prekážali. Ježiš. Nepáči sa mi byť sama. Ja chcem mať aj kamošov. Alebo kamošky. A to nemám nikoho. Ani vlastných rodičov. O. Ja idem. To je nejaká pekná zoska. To je tá najkrajšia zóna na svete. Tam sú nádherné také tráva, ale nie sú tam kytičky. No, ale je to stále pekné. Ja tam idem. Au. Idem tam. O, fuj, to je nechutné. Ble, asi nie je to pekné, ale nechutné. Fuj, to je mokré. A chudá kvietiny. No fuj. Nemôžem sa na to ani pozerať. Už som sa bavila. To je môj najhorší deň na svete. Byť bez nikoho. Dokonca nemám ani žiadne kamarátky. Veď ja to nechápem. Je to nuda. O. Ja tam sa rozbejem. Ne, netreba. No, tak tam neidem. Ja sa vždycky rozhodnem ináč. Nemám kamarátov. Asi som sa veľmi rozbehla. Musím oddychnúť. No tak počkaj. Som zvedavá. Čo je tam? Čo? Neviem, čo budem robiť. Ja fakt neviem, čo budem robiť. Toto nie je normálne. Asi si pospím. Koľko je hodín? Veď už... Nie, ja som mala
už dávno byť hore. Videl som mala ísť na tie lístky a kúpiť si mala som kúpiť dačo dakomu, aby sa so mnou skamarátil, ale ja som sa spala. Ja som tak veľké trdlo. Som hlúpa. Musím to ísť teraz kúpiť. No asi tak len keby som vedela, kde to je. No tak počkať, na čo to idem kúpiť, keď ani neviem, keď ani neviem, kde to je. Tak na čo to idem kúpovať, no? Svieti! Tu nie sú žiadne stánky. Tu není skoro nič.